náročný, ťažko pochopiteľný summit, ale je to naša práca, musíme sa niekedy do týchto ťažkých vôd pustiť. Dámy a páni, o niekoľko minút budeme štartovať, preto vás prosíme, aby ste sa posadili na svoje miesta. Všetkým príjemné popoludnie, vážení kolegovia, teda dobrý deň. Dovolím si otvoriť tlačovú konferenciu po skončení rokovania Európskej rady, mimochodom predposlednej v tomto roku. Ak dovolíte, tak na úvod poprosím o krátke zhrnutie predsedu vlády Slovenskej republiky, pána Roberta Fica. Nech sa páči. Je zrejme, že viaceré strategické technológie, také ako napríklad je Big Data alebo Cloud, spôsobujú neuveriteľný nárast produktivity a spôsobujú aj poskytovanie lepších služieb pre verejnosť. Rovnako si uvedomujeme, že lepšie využívanie informačných technológií a vytvorenie digitálnej ekonomiky je vynikajúci nástroj proti únikom daní. A toto je veľká téma, ktorá zaujíma celú Európsku úniu. Aby sme sa priblížili k jednotnému digitálnemu trhu a digitálnej ekonomike v Európskej únii, Európska rada privítala iniciatívu komisie, aby bola vytvorená špeciálna skupina, ktorá sa bude zaoberať daňovými pomermi, teda daňami a sadzbami v digitálnej ekonomike. A predpokladáme, že už na decembrovom samite, teraz v roku 2013, budeme pokračovať v tejto mimoriadne vážnej téme. Ochranu osobných údajov viacerí predstavitelia Európskej rady otvorili ako mimoriadne vážnu tému a myslím si, že zhoda je v tom, že tak ako chceme venovať pozornosť digitálnej ekonomike, aby nám pomohla pri hospodárskom raste, pri vytváraní nových pracovných miest, tak rovnako vieme, že sa musíme starať aj o to, aby sme sa nestali predmetom zneužitia informácií tohto charakteru. Je to trošku možno preženiem, nehnevajte sa, ale niekedy mám taký pocit, ako je to s tými psami, že nás možno niekedy načipujú. Netvrdím, že to bude zajtra. A potom v podstate stratíme akýkoľvek priestor na vlastné súkromie a to sú veci, kde musíme byť veľmi, veľmi opatrní, aby sa hocikto, hocikedy nedostal k informáciám a nevedel ich zneužívať. Je pravda, že veľké množstvo európskych občanov, ale aj podnikov, ale to sa týka aj Slovenskej republiky, nevyužívajú IT, teda informačné technológie, dostatočne. Aj preto som navrhol a bolo schválené, že európske štrukturálne a investičné fondy na roky 2014 až 2020 môžu byť používané nielen na výchovu v tejto oblasti, ale aj na zabezpečovanie takého toho základného hardvéru a softvéru, že budú môcť naše školy si zaobstarávať cez štrukturálne programy tieto veci, pretože má to dva základné ciele. Poprvé, v rodinách, kde si to nemôžu rodiny dovoliť, kde sú sociálne znevýhodnené, sa tieto rodiny dostanú, alebo tieto deti sa dostanú k informačným technológiám, budú rovnako zručné ako tie, ktoré takúto možnosť majú a vytvára im to rovnosť pri nástupe na pracovný trh. Ale súčasne je to aj veľká prevencia. Keď sa ľudia naučia pracovať s informačnými technológiami, je menší predpoklad, že potom dôjde k zneužitiu týchto informačných technológií proti nim. Viete si predstaviť, že keď dnes niekto príde s nejakými vecami ako elektronický podpis a podobne a osloví človeka, ktorý v živote s takýmito vecami nerobí, že môže byť veľmi ľahko zneužitý a oklamaný.
Druhá zásadná téma, ktoré sa chcem venovať pred vami, je boj s nezamestnanosťou mladých ľudí. Zopakujem, čo sme prijali, kde sa nachádza dnes Slovensko. Európska rada prijala nedávno iniciatívu, ktorá sa nazýva zamestnávanie mladých ľudí. Padlo rozhodnutie, že táto iniciatíva na zamestnávanie mladých ľudí musí byť v platnosti od januára 2014, čiže máme na to povedzme ešte november a december. Tak, aby krajiny, ktoré sú oprávnené čerpať finančné prostriedky z tejto schémy, mohli čerpať tieto finančné prostriedky už od samotného januára. O aké zdroje ide? Ja som úmyselne ešte komunikoval, aj pokiaľ ide o prípravu na summit s ministrom práce, a ten ma informoval takto. Celkovo je alokovaných na tento program pre celú Európsku úniu 6 miliárd eur. 3 miliardy z Európskeho sociálneho fondu a 3 miliardy zo samotnej iniciatívy zamestnávania mladých ľudí. Každá krajina musí však do konca roku 2013, opakujem, tá krajina, ktorá je oprávnená čerpať, predložiť vlastný plán, ako budeme postupovať. Minister ma ubezpečil, že niektoré projekty už boli zaslané do Bruselu na prehodnotenie. Sme pripravení tento projekt maximálne využívať. Jediné, čo budeme musieť zabezpečiť, je vysoká miera spolúčasti štátu. Tu je 50% sú peniaze z tohto programu, 50% sú peniaze zo štátneho rozpočtu. Ale ak hovorím o takejto sume, môžeme hovoriť o obrovskom množstve mladých ľudí, ktorým by sme vedeli od januára pomôcť. Padlo rozhodnutie, že v novembri prebehnú špeciálne testy, v akom stave je európske bankovníctvo. Nechcem ísť teraz do detailov, že aké postupy tam budú. Na základe toho, aký je stav v bankách, bude určite vytváraný obrovský tlak na jednotlivé členské štáty, aby si tieto problémy najskôr riešili cez vnútorné národné programy. Slovensko je krajina, ktorá má mechanizmus vlastný vnútorný, pretože banky sa splácajú alebo vytvárajú fond, ktorý má potom pomôcť v prípade potrieb pre banky, ktoré pôsobia na území Slovenska. Ja som vždy presadzoval a budem presadzovať myšlienku aj do budúcnosti, že mali by to byť najmä banky, ktoré by mali vytvárať kapitál na riešenie prípadných problémov v bankách. A ja vám ďakujem za všetky informácie, vám za pozornosť. Pekný deň ešte. Toto upozornenie som chcel vysvetliť na začiatku štartovania projektu Súdnes. Je to projekt nesmierne vzácny, podnetný a intenčný a podporuje mladých ľudí celostný prístup k tvorivosti ako prejav dynamiky života. Chceme byť rozoslovať